Nezabudka, jazyková škola, vitamíny, spreji, je to škola v Ivánke pri Dunaji a vyhrávajú číslo červená 51. Vyhráva táto mladá dáma a vylosuje nám ďalšiu cenu a to je Sviedník, tombolovú cenu.
Je to lístok číslo 65 červený. 65 červený. 65 červený, choď, jele! Áno, mám ešte raz, výborné. Vám sa tu páči, naši nás. Je to smietník a cenu dáva spoločnosť Svarogo Kombi SRO Bernolákovo. Tuto cenu vyhráva 93 červená a dvoje Ačko. Varná kavica, pán Jurkáček z Malasiek. Toto je obľúbený pán tuto Bernolákové. Firma Elektročas nám venovala ďalšiu cenu a to je zelená 12 s Ačkom dole. Zelená 12 s Ačkom. Firma Elektročas Bernolákovo, sú elektrické hodiny, čo iné. Ešte raz to isté. Hej. Takže to je náhoda. Presne z firmy Elektročas vyhrali svoju cenu. Takže ju darovali tomuto pánovi sympatickému. Je tu pán Kula? Je tu pán Kula? Áno, veci, toto je Palo, ktorý daroval cenu Sokola. Takého. Devedesiatka modrá s tým slniečkom je ďalšia cena. A to je 11. cena. Pán Kališek. Pán Kališek zo Šťavnických Bání, drevený kvetináš a že vám preplatí cestu. Motív 1. Moc sa netešte, lebo je to zase robota, sú záhradkárske potreby, rodina Drahová, Zdenováková, venovala cenu. Čiže tam je motika, hrable, na liste, sama robota. No, vážení, teraz prichádza veľce hodnotná cena od pána Igora Nemečka, prezidenta Slovenského zväzu ľadového. Je to dres podpísaný Mirom Šantánom, a čiže to bude, nebude to Charov dres, samozrejme. Bude to dres Mira Šantána, ja si myslím, že hodnotná cena, Igor Nemeček. A vyhráva to číslo červená 92 s Ačkom. Perfektne, Miro Šantán, chceli sme ho zavolať dneska sem, ale že išiel s Karom na kávu, s tým kávovarom. Čo budete s tým dresom robiť? Hrávate hokej? No a my si dáme taký tuš malý, lebo tu máme prvú cenu. Bernolákovských podnikateľov, je to víno TK, číslo červená, červený lístok a číslo 105 vyhráva hlavnú cenu dnešného večera, vážení, takže 105 červená, to sa není pravda. Stopeťka červená.